dievčatá, doskladnili sme opäť nové krásne nohavicové kompletiky. Tento model je vyrobený z takého tenulilinkého saténu. Je to viskozový materiál s obsahom malinko elastanu. Je to nohavicový kostým, ako som povedala, je taký voľnejší. Ja som tu zvolila dať opasok, nech si zvýrazním pás, ale odporúčala by som túto veľkosť tak najviac po 44. Ja mám obod hrude 100, pás mám nejakých 76. Je to taká kratšia blúzočka, takže asi kvôli tomu nie je väčšiu postavu. Cena tohto modelu je 99 euričiek a máme ho v tejto farbe krémovej, takýto zelenkavý, takýto modrúčky. A kde ho nájdete? No predsa v Heo, ulica Predmestská 60 Žilina, alebo ulica Botová, taktiež Žilina, alebo mi zavolajte na telefónne číslo 0903 550 720. Volajte mi, píšte mi, rada vám odpoviem, alebo rada s vami to odkomunikujem a je to hneď. To mám najradšej, lebo keď mi píšete komenty pod toto video, tak nemám vždy čas vám odpísať. Nech sa páči.